Počuť, tak ten making of... A nakryš to. Počuť. Lukáš. Matky. Počkaj. Nie. Či to dávam prísť? Nie, toto ide sem. Takže to musíš mu povoliť. Chudák. Pôjdeš aj to, hej? Toto je tvoja cesta kvázi. Ideš tady to, a tu. Mierim, hej, všetko. Všetko mieríš, hodí, ideš si. A končí, tu končí. Pís. Vieš to pravilo, že ty si išiel, takže... Nech začne ďalej. Hej, ináč začni ďalej, ale ty si akoby išiel a potom si zrazu išiel, vieš? Tak si ma postavil ku svetlu, to Ale tak to bolo dosť rýchle, tak? Zhruba takúto rýchlosť. Dobre. Dobre? Dobre. Takto sa neukrúť. Hej, a hore. No. Výborné. Zvládame to, poď, úplne hore. No, stop, záver, a teraz choď dozadu o jeden krok. Dobre. A... Poď, hej. Dobre, ale pomalinky. Musíš pomalinky, hej. Ako sa tlačí do záberu, vidíš? Dobre, tak. Dobre. Je to celé, ne? To aby mali trošku... Lebo keď chodím, tak ja... Ja viem, ale preto ty nemusíš chodiť, možno, že stačí iba takto tam... Áno, Ty môžeš aj lietať, nemusíš chodiť. o to ide proste, iba tam možno takto vsuň. Súňu tam. A poďme, že... Tak chceš ju ty sám vlastne takto teraz stačí Už ukovať. teraz chápem, aké to majú ťažké, hej. Poď. Ty sa taký, ja sa mám držiať na ruke. To bol dobrý záber. Takto si to, ne? Pokáž to. Teoreticky áno. No? Iba takto je rovno. No. Už sa nebaví čas. No a uvidíme, čo robí tých 5 popustí. Ale ešte pôdu. No veď. Pretože stále to ťažšie, tak ešte tam mám také jedno kolo. Tak dáme, vieš čo, dáme tie spodné, neviem čo s tým je. Ešte netočí, ale počkej, Takto. A dáme teraz neviem, kde sa mám postaviť, povieš tu za mňa? Nie, ty poď už hore, hej, ja poďme už na tebe. Hej, tak ja poviem hore. Dobre, takže viete ako máte, hej? Tak poďme. Dobre. Aj tak, ja som išiel veľmi rýchlo na začiatku. Takže, lebo ja musím začať ísť úplne hore, až keď pôjdete vy po schodoch. Čo nám poviete, pán režisér? Nám to strašne dlho trvá. Musím to vážne, lebo som do toho poteraj zakopol. A ja som, no preto som hovoril, že trochu dať to na to áno. Tebe. Keď si bol preč. No, vidíš, tak to bude preto. Kebyže tam dáš ťahu, ktorou to zachytíš. Takže točím. Točím, No poďte. Poďte, Poďte, iba. Poďte. Tak sa dívaj, aby si si dával na to bacha. Idem to ja skúsiť, daj hore. Semir Geta, už ide. Musíš tak robiť. To sa nechce vlastne urobiť. Neusekal. Alebo ako Mr. Bean. Tak by to bolo najbezpečnejšie. Určite. Objekt to je. Ale to tu tak dávalo. To bolo dobré, pančiku. A to čo teraz máš vlastne? To Natoč telefón, kamerou to čo, ne? telefón. To je jarný super. Natoč kamerou telefón. Obraz v obraze. A ten bude v obraze. OK, takže teraz natáčame behind the scenes of behind the scenes. Keď niekto papá, dobrú chuť. Ďakujem. Setkáme, ako doma. A jak sa vidí to, čo on vidí? Áno, kde sme to? Dokážeš vidieť? Vyššie zbraň. Prečo to mám dole? Lebo ja mám GoPro hore. A to svetlo tam má byť? Hej.
Kde sú To je ako taká hra. To je úplne ako hra, ty kokos, čo? Správame takú hru, kámo. A ďakujem nám práve. A ona zabije! Som ja. No ty No dobrá grafika, už vyspela. Fyzika je dobrá, všetko. A ja budem mať takto zbraň a potom keď budem, tak primierim si, vieš? Tak môžeme ísť na to? No, začnem nahrávať. automátor. Môžeš. Ale čakaj, ja ti poviem kedy. Čakaj, ja som. Ale ešte mi tu... Ja to už nebude blikať, lebo som to vypol, takže už nahrávaš, že? Takže si vás natočím. OK. 3, 4, poď. Inak máš zapnutý mikrofón, lebo ak si celý deň nahrával bez mikrofóna, ako mute. A poviem mi ešte jednu fan, ready. No, Ja? Ty nie. Zažím ho tu. Pripadám si ako nevyužitý herec. za chvíľu budeš využitý. Mohol som inak ten čas využiť. Aj využitý. Čas sú peniaze. Ideme točiť? Ale čo mám urobiť, mi povedz? Nič, ty vlastne iba tam stoj. Mier na ňu. Však ja neviem, čo rozprávate vy dvaja, alebo proste mier na ňu. Týmto. Alebo z tejto strany. Takto ja chcem, tak. Nie, z druhej. Tak? Hej, takto. Takto ľavou. No. Pochopil si sranda. Lebo vždy musí byť ruka pred kamerou, teda medzi kamerou a tým objektom. Čo to facku? Hej. Dobre, Lucka, ideš, hej? Netrafil si. Než pohneš hlavu. Presne takto, áno, že si zvedavý. Nie, že si takto, že... Hej, tam to bolo. Ale že by stal. Ale počkaj, teraz čekujem. Dramatiku? Iba jeden na jedného zamierime, druhý na druhého. A iba tak na neho proste príde, vieš? Tu je na štyri. Toto je riadny záber. Počuj. Ale my budeme nahrávať ešte len spodok a tam sa môžeš kvázi rozdeliť. Vieš, ale oni nevedia... A ja by som mal aspoň potom prísť, alebo niečo. Áno, počkaj, veď neboj. No, presne takto. Co, lebo si použil? Hej. Dobre, no, poďme. Choď preč so zbraňou. Dobre. No poď. Alebo aj zvuk, poď. Presne toto som od teba chcel.